Priatelia moji zlatí, moji zlatí, Počkaj, nahodíme to ešte. Môžete mi kľudne napísať, aspoň či ma počujete. Nazdar, nazdar. Lebo niekedy so zvukom bejvávajú problémy. Počkáme, kým sa trošku nahádzete. Jurinko, môj, už si tu. Vidíš, ty pekne hneď mi odpovieš, to sa mi na tebe páči, že ty si prítomnom okamžiku žiješ. Toto má byť. Takto to má vyzerať. To je páči, tak, že ty to... si prítomný. Počkaj, počkaj, ja som zapol sám seba, ja som taký narcista už. Počkaj, tak to kopírovať. Dobre. Takto, dobre. Rozoberieme trošku zápasy s Carlosom. Dostávam sa samozrejme nejakým vašim otázkam. 3 hodiny? 3 hodiny začala Premier League. No dobre. No, priateľe, už vás tu je. Už môžeme, myslím, sa pustiť do toho. Ako viete, zápasík dopadol na výbornú, tak ako sme predpovedali v knockoutom v prvom kole. Aj mám pripravené nejaké veci, pretože boli tam, keď sme mali hlavne tvári v tvář, tak som, a Ondro sa ma pýta, že sa bojím z toho zlepšeného postoju Carlosa, tak som hovoril, že za mňa to nebolo, že zlepšený postoj, ale že ako trafil, a bolo to viac o šťastí, čo sa týka toho Paliho Langera, tak mám niečo pripravené pre vás z mojej prípravy, pretože ten knockout úplne sadol do jednej kombinácii, čo sme robili po prednej vyhodenej ruky a vlastne úplne to bude jak na lapách svojím spôsobom, tak sa to potom ukázalo aj v tom zápase, jak to dopadlo, a to vám dneska pridám ešte na shorties, na krátke videá tuto na YouTube, aj na Instagrame určite. A to je ako taký dôkaz, čo som tým myslel, že čo je pripravené akoby viac menej a čo je vec náhody. V každom prípade zápas s Carlosom ste videli, chodí mi veľa otázok, že a väčšinou od takých ľudí, čo sa nevyznajú moc do MMA, že prečo ma Carlos neťahal na zem, nebolo to tým, že by nechcel, pretože boli tam pokusy o ten takedown a vlastne každé spojenie alebo každý ten jeho výpad s tými plavákmi bol pokus o to, aby ma zobral na zem. Len ja som to tak prečítal s môjim tímom, že najväčšia chyba každého z tých jeho oponentov bola, že utekali a vtedy vedel to telo rozhodené proste sa pod neho dostať a zobrať ho na zem. Ja som sa rozhodol, že presne budem stáť oproti nemu a budem ho bagrovať a nebudem cúvať, aby som proste mal dobrú stabilitu, aby som bol dobre zakorenený v zemi, a to potom malo za následok vlastne to, že sme ostali sa pretláčať v strede oktagonu a zapotol som si prepnúť Wi-Fi, čiže sme sa pretláčali v strede oktagonu a musel vlastne som ju akéby boxovať. Ešte musím toto pozrieť. Signál máte dobrý, neraz nesekám, alebo som hore vlastne dnes. A teraz, keď to budem prepínať, tak sa to vypne asi. Kebyže to seká, napíšte mi a prepnem Wi-Fi, a zatiaľ to nechám takto, keď to vyzerá, že to ide super. Takže to bol ten vlastne recept, že ja ho udržal v postoji, ja ho dostal do tých prestrelek, čo potom vlastne musel ostávať v tých prestrelkách, tým pádom, že sme sa nedostali na to pletivo, kde som ho nehal pracovať
v tom wrestlingu, pretože v tom otvorenom priestranstve som to prečítal tak, že ten wrestling nie je až taký dobrý a nechodí na tie nohy utočiť. A hovorím, ten vrch som pekne bagroval, nehal som sa zatlačiť a tým pádom sme ostávali v tom postoji a na tú krátku vzdialenosť tam viem, že som skúsenejší, nebezpečnejší, presnejší a je to otázka času, že či to trafím skôr alebo neskôr, takže bude koniec. Nakoniec sa dopadlo, že sa mi to podarilo ukončiť skôr ako Atilkovi, ktorého týmto pozdravujem, ale za to má ešte jednu šancu, bude mať. Má opäť trumfnúť. Takže to je asi taká moja analýzka. Musím povedať, že váha bola veľmi dobrá, tá 8-8, že som sa nejak netrápil. Robil som vlastne dve vane, nejakých 2,9 kg mi ostávalo, keď som sa ráno o 6.00 som si dal budík, tak nejakých 2,9 kg alebo 2,8 kg mi ostávalo na posledné 3 hodiny zadzovania, čo bolo nič. Dal som dve vane, padlo to bez problémov, rovno na tých 8-8 rovných 5, takže sedelo mi to a musím povedať, že tá 8-8 je asi taká ideálna váha pre mňa, že nemusím nejak držať kalorický deficit a že môžem byť OK. Veľmi mi to šetrilo energiu, musím povedať, že som nemusel chudnúť a byť nejakú dlhšiu fázu v nejakom kalorickom deficite. Aj keď tie Vianoce a takto, že šalaty, samozrejme rezne som nejedol, ale jedol som pomerne veľa jedla na prírodno. V tom Fight Weeku samozrejme bez sacharidov, pomerne menej sody, ale všetko to bolo veľmi znesiteľné oproti tomu, na čo sme zvyknutí. Kurátko robí problémy zase. Arsenal už vyhráva 1-0, Spurs vyhráva 2-0. Dobre, presuniem sa asi rovno k vašim otázkam. Mala robí problémy, asi chce ísť za mnou. Čo ďalej, že či budem čakať, ako dopadne zápas Kincel versus Poliak a či budem chcieť titulák. Samozrejme, titulák budem chcieť. A takisto vlastne v tom prichádza, že počkám si na to, že kto asi zvíťazí v tom nasledujúcom zápase. A potom by som išiel samozrejme o titulu. Uvidíme, čo na to Ondro. Uvidíme, kto bude držiteľom titulu. Uvidíme, kedy hlavne bude tá obhajoba, pretože stále to je podľa mňa iba o nejakom dohade, kedy sa Kince vráti, takže je to taká otázka, alebo otázka, na ktorú je ťažké zatiaľ odpovedať, pretože podľa mňa nikto presne nevie, čo ako bude pokračovať a ako sa to bude vyvíjať. Trošku sem tam zaostáva zvuk za obrazom. Keď bude to akože veľmi zlé, tak skúsim prehodiť do Wi-Fi-nu. Počkaj. Ne, či som mal pocit, že Carlos je v postoji nebezpečný. Vôbec som nemal pocit, že je Carlos nebezpečný. Dokonca som ani popravde necítil žiadny úder, až som si myslel, že netrafil, až potom asi z fotiek som videl, že aj trafil niečo. Takže a vidím, že tu pribúdajú komenty, tak počkaj, idem to skúsiť. Než budeme mať možno dneska aj hostia. Skúsime to prepnúť, priatelia. No, to mi to ukazuje ešte horší signál. Boha, tu zase v tejto izbe. Či bude súťaž o rukavicu, ktorú som dnes vyhodil na Instagram, ktorú som vlastne... Počkaj. Ktorou som dnes...
ktorú som dnes nahodil, ktorou som knockoutoval Karolita, tak súťaž asi o ňu nebude teda. Skôr si asi nechám na pamiatku, kámo. Vieš čo, dobre sa mi. Teraz musím povedať, že veľmi dobre. Väčšinou mám problémy so spánkom pred váhou. A tentokrát tým, že to išlo tak veľmi dobre dole, tak veľmi dobre. A nemal som vlastne žiadny problém, takže vďaka tomu, že som nemusel tak veľa chudnúť, tak to bolo v poriadečku. Zlo je v dome, jasné, zlo je v dome, kamaráde. Svokrička, to je tu. Čo hovorím na vlastný zápas, tak musím povedať, že sám presne neviem, že sa vyjadriť k tomu zápasu, pretože snažil som sa ho sledovať, ale strašne veľa novinárov na mňa naletelo po zápase a prvé kolo som nevidel vôbec, potom od druhej, tretej minúty, od polku druhého kola som niečo videl, potom medzi prestávkou zase na mňa naleteli ľudia, či ľudia novinári medzi akože prestávkou druhého, tretieho kola, takže zase som poriadne nevidel a potom už mi len hovoria, že asi bude koniec a už keď som sa pozeral zase, že som sa otočil, tak už vlastne bol v mounte ten jeho super a vlastne to akorát ukončoval rozhodca, takže čo som videl, ale tak Vlastík akože urobil veľký, alebo čo viem, že urobil veľký progres Vlastík v každom aspekte boja, čo sa týka tréningovo. A v tom zápase nevidel som plných, ja neviem, koľko 13 minút to bolo, takže nechcem sa k tomu vyjadrovať. Za mňa, čo som ale videl, ten nehal tam srdce, to viem povedať. A Poliak bol tiež nepríjemný, že bol šikovný, že ja som si ho pamätal ešte z červeného smogu, ale zase ten tréning je iný. Takže ja som ešte Vlastíku povedal, že jeho veľké chvíle prídu a o tom som ja presvedčený, takže raz vyhráme, raz sa niečo učíme, takže nič sa nedieje a ide sa ďalej. Presne tak, toto je takisto veľká devíza bola Carlosa, že tých zápasníkov poraža v hlave a už išli do toho oktagónu porazený vlastne a s tým, že počítali viac menej, aké by prehrajú a to sa tu nedialo. Ja som išiel odhodlaný, užíval som si to, išiel som z jednou z najväčších ikon alebo za Tilkom dve najväčšie ikony československej scény za mňa, keď nerátame aktuálneho aktuálneho. Generátame Jirky Prochádzku, ktorý bol donedávna šampión UFC 9-3, ktorému sa podarilo získať titul, takže pre mňa to bola... Keď som začínal z MMA, tak som ani o to nesníval, že by som išiel takýto zápas. Teraz som išiel pred vypredanou O2 arenou, musím povedať, že O2 arena bola brutálna, že veľa ľudí ma tam podporilo. A počul som skandovanie Pirát pred vyhlásením, čo bolo... Čo až na tie dva zápasy, čo som znamenal predtým s Kinclom a s Petráškom v boxe, tak to som bol až zaskočený z toho, že super. No, Maťko môj, ďakovačka nebola. Bohatstvo, to ma veľmi mrzí. V tej vypredanej autoárene by to bola legendary ďakovačka, takže to má série trošku, ale tak verím, že vynahradíme si to ako keby na inom turnaji pri zisku titulu. Toto sa mi páči. Áno, takže budem na tom pracovať. Poviem Kalinkovi a s Kalim niečo musím vymysleť. Musím ho naučiť rapovať a niečo skúsime dať dokopy. To by mohlo byť pekné s Kalim. Niečo poviete, priateľa. Keď som cítil, že to je moje, vieš čo, ja som to vlastne, ja keby cítil už pred tým zápasom, ja už som to cítil pri každom tom stardowne, že mi sa zdá taký Carlos nesvoj ako keby, aj keď nechcel som si to nejak to teraz podceniť, že bojí sa ma, alebo nemyslím si, že to bol úplne strach, a potom ja cítil nejakú neistotu, možno z niečoho, čo
aj nesúviselo so mňou zrovna, ale cítil som, že ako keby to není ani on. A možno, že som nebol, nebudú, ne, že keby, že som bol zvyknutý na to, že furt do mňa rýpe, furt do mňa sa naváža, furt ma nejak znevažuje a teraz to nebolo, tak možno, že len kvôli tomu sa mi to zdalo. Ale zdal sa mi taký nesvoj. Tu mám otázočku, kedy sa budú robiť objednávky, tak už na nich Janka pracuje po novom roku, zajtra je sviatok samozrejme, takže nič, ale od druhého odchádzajú. Dnes máte vlastne posledný deň v tomto roku, kedy môžete využiť 30% zľavu so zľavným kódom Vianoce 23. Viete, že my tie zľavy moc nedávame, tak to po Vianocach sme sa rozhodli, že predĺžime tie Vianoce pre vás, takže www.piratclub.sk, kto chcete niečo využiť a objednať ešte a už po novom roku to zase bude za full. Full. Samozrejme, ďakujem za všetky gratulácie. Musím povedať, že veľa ľudí mi písalo, či už to boli SMS-ky, WhatsApp, Instagram, Facebook a všetky všetké portály. Nemal som, a ešte som sa stále nedostal ku všetkému, čo sa týka WhatsAppu a čo sa týka SMS správ, čo sa týka, a Instagram aj nehovorím, tam sa to nedá, tam podľa mňa, ja si neviem ani odhadnúť, že koľko som tam mohol mať označení, otázok, gratulácií, reakcií, že strašne veľa tam je toho, takže každému, komu som nejak neodpovedal, sa ospravedlňujem, keď sa tu taky nájdu, čo sa asi nájdu, alebo nejak nezareagoval, ale je toho strašne veľa a takto aspoň vám môžem všetkým poďakovať za vašu podporu teraz. Chcel by som dneska aj hostia privolať jedného, takže uvidíme, či sa to podarí. Má sa mi ozvať. A víš, čo môžeme skúsiť? Počkaj. Ináč lepšie signál, lepšie, keď som prepol tú Wi-Fi-nu. Už vidím, že nejak... Malé tie údery nebezpečné. Vieš, že niekomu sa mohlo ísť nebezpečné a naozaj, keď dopadli, ja som aj necítil poriadne, že dopadli, že boli také tlačené a tým pádom to bolo celkom akože v poriadku, musím povedať. Takže ja fakt v tom postoji a v tom zápase som nemal počuť, že som v nebezpečenstve, keď sme sa dostali do nejakých prestrelok a cítil som sa tam práve naopak veľmi komfortne a ja keby som už vedel, že len počkať na to, trafím to. Trafím to a aj tak bolo. Určite by som o tento turnaj záujem mal, alebo mám, uvidíme, čo Ondro na to povie. A opäť to bude nejaký posun v tej našej scéne Československo. Ja určite by som bol rád toho súčasťou, takže uvidíme, ako sa to vykryštalizuje a ako to bude. Samozrejme, ten turnaj v Bratislave väčšinou býva v septembri. Uvidíme, že kedy bude tento rok. Počítam, že to bude opäť na jeseň niekedy. Ale dúfam aj ja, pretože Bratislava už dlho nemala svojho kráľa na turnaji. Moja váha pred zápasom bola asi tak 9-4. 9-4. Možno niečo pod 9-3-8. Tak do 9-4, 94 kg. Nebol som po žiadnej rane otrasený bráškov, ako som to spomínal, že aj keď dopadli nejaké údery, ani som ich nevnímal, že boli nejaké nebezpečné, takže kľudne sa mi môžete pochváliť, že kto ste zarobili. Som rád, že som vám zarobil peniažky, takže musím povedať, že aj dosť známych kamarátov zarobilo, ale zatiaľ nechodia štígra. Z toho som trošku smutnúčky. Strašne ma teší, že strašne mi veľa chodí
videí na tento štýl, že jak ste to pozerali, jak som to trafil, aké boli emócie, jak ste húčali, jak ste behali hore dole. Neskutočná emócia aj v O2 arene, že fakt jeden z najemocnejších, z najemocionálne vypetých zápasov. Myslím, že osobne to tam bol, že ten si to užil asi najviac, pretože vždy, keď si na tom mieste, tak tie emócie, keby, alebo ja, v tomto prípade sa dali krajať nožom a fakt to bolo brutál. Že to je niečo, čo si vlastne keby ani za peniaze nekúpiš, alebo takže to sa musí stretnúť keby viac vecí, aby sa tá atmosféra tak vytvorila a bolo to fakt brutál, že veľmi dlho budem na to spomínať a pamätať si, myslím si na to. Alebo si myslím, že to bude do konca života si budem pamätať tento moment a tú energiu, ktorá bola v tej hale v tom momente. Dobrá otázka, lebo som sa vyhrážal, že Praha zhorí, ale musím povedať, že kým sme skončili tlačovku, tak som ostal taký ospalý, že sme išli na hotel, dali sme si jedno malé pivo, Ondrík objednal, že dajme si po rume, že rum, ja na tvrdé som moc nejsom, tak doniesol to, tak som si tak prilel, namočil som si pery, hovorím, to ja nevypiem, položil som to a hovorím, chlapci, ja idem na izbu spať a išli sme spať, všetci zlomení, takže ešte po zápase euforia bola, že sa ide do mesta, niekde do Prahy vyčínať, ale tlačovka nás zavraždila a išli sme vlastne viac menej na hotela spať. Ja te milujem, Piráte. A ja te milujem. Vieš, jak to je, že napríklad aj s Bričekom som bol veľmi dobre pripravený, musím povedať. Ale niekedy obetuješ tomu ako keby všetko a nevíde to, že aj to sa stane. Hlavne v športe to tak je proste, že niekedy sa to stane. A teraz presne naopak, teraz si všetko sadlo tak ako malo od rána, to bolo super doplnanie, super váha, super vnútorne veľmi dobre, nemôžem povedať pol slova. Zlohorem odveta v 8-4, mohla by byť, nemal by som proti tomu nič, ale určite v 7-7 už neexisting for me, to už strašne ma to vycicalo, zobralo mi to, nebolo to dobré. Možno, že to tak vyzerá, že silové, ale také tlačené, presne, asi to myslíš, že tlačené, že on má silu, určite keď to čisto padne, tak to je nepríjemné, lebo čistý úder, keď padne na bradu, ak padne mu Langerovi, to aj nemusí byť tak tvrdý, ale také, nebol tam taký ten švih ako keby, ale skôr taký tlačený, že to dopadlo, aj kebyže mi chce otlačiť, také, že určite kebyže mi trafi čistú bradu, tak ma vypne. Na druhú stranu, ja som celkom odolný, tú hlavu mám tvrdú, aj keď Bríček by možno povedal iné, ale vlastne okrem Bríčeka, však vy viete veľmi dobre, že som podostával barziaké petelice a stále som stál, takže na toto som si veril s Karlosom, že tu budem v pohode. Díky za tiket. Pamätám si na tvoju šnúru 10-0. To bolo a vtedy som mohol ísť aj do UFC, ale som bol mladý, sprostý a nevedel som, jak na to a veril som, jak keby nesprávnym ľuďom. To bola chyba, no. Ale tak život ťa učí. Víš, že neľutujem to, ako neľutujem, určite ma to mrzí, že keď si to predstavím, že som mohol byť prvý Slovák v UFC, na druhej strane všetko je, jak má byť a zabudol ďakovačku, ďalší, ďakujem, že mi to aj ty pripomínaš, viem, že som chmulo, ale tak si ešte hovorím, získame ty to, tak to napravíme. Á, toto je pekné, Tereska. Ďakujem, no dneska sme boli behať silvestrovský beh prvý pre ňu. A no. A musím povedať, že odbehla prvé kolečko na rozsvičku jak nič a keď mala bežať preteky, tak po 40 metroch sa otáčala, že ona bude bežať do protismeru, ja som ju naháňal, nie, tady to už všetci boli v polke, ale pohasla to. Nakoniec som ju s Jankou pol kolečka preniesol na rukách, pol kolečka, alebo štvrť kolečka sme ju ťahali za ruku. To bolo peklo. A potom sa aj pýtam, že a prečo si nebežkala veľa detí? A ja, že tak ty si magorka moja. No, takže tak to sme dopadli.
Áno, akože aj mne bolo ľúto Vlastíka, že vlastne neúspel jediný z našej trojice tentokrát. Pamätám si zápas, keď som mal s Kinsom, že on vtedy pekne Silvu knockoutoval a hovoril som si, že bola škoda, že to zase vyšlo alebo nevyšlo tak, že obidva zvíťazíme a verím, že keď do tretice pôjdeme spolu do autučka, tak už budeme obidva víťazni, alebo po prípade cez leto Eden, keď pôjdeme, že ak pôjdeme, ak by sa nám to podarilo, že by sme tam obidva dostali zápas, tak by to mohlo byť super. Všetci sú šťastní za tikety, to sa teším. Naozaj. A ja. Musíme, prečo ste nekričeš ďakovačka? Ďakovačka. A ja by som, že aha. Takže neželen, ja som zabudol, aj vy ste zjedli. Určite ten záujem od sponzorov bude asi nejaký väčší. A život, že by sa mi zmenil zrovna, to asi ne. To si nemyslím. Samozrejme, ľudia to registrujú. Dneska som bol na silvestrovskom nákupi, tak každý druhý v obchode mi gratuloval. Takže v tomto je to také, že ten hype tam okolo toho zápasu bol a že všetci to akože sledovali a vedeli, registrovali ten zápas. A že by mi to výrazne podľa mňa... Alebo takto. No tak, že by mi to výrazne zmenilo život, nie. Možno mi to v niečom polepší, áno. To rozhodne tomu verím. To, že je tam okolo toho záujem, určite áno. To, že mi pribudol zo pár ľudí na Instagrame, áno. Ale nie je to nejaká zásadná zmena v živote, že teraz, vieš, iné. Je to vylepšenie, je to zlepšenie, je to nejaký progres, ale nie je to, že nejaká zásadná zmena. Tak, veľkí bojovníci musia vedieť prijať aj tieto ťažké chvíle, tak jak Carlos, naozaj to prijal v poriadku, pekné vyjadrenie, takže je to legenda našej scény, čo sa týka MMA, naozaj tvoril túto scénu, budoval na nej s tým svojím spôsobom a spopularizoval tu aj on to MMA, alebo bol jeden z toho tvári, ktoré to veľmi spromovala ten náš šport, takže u mňa má určite rešpekt. No počkaj, skúsime toto. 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 Dobre. Možno, že budeme mať hostia, priatelia. Teda pozrieme ešte otázočky. No, uvidíme, či sa to podarí. Ak by sa podarilo, bolo by to pekné. Ukáže, čo to je ešte také zaujímavé. A mimo, môže, to teraz akože robíte na schvál? Pozri ho. Ty. Ináč, kámo, toto som chcel spraviť, že tam nabehnem ešte. Ale nedovolili mi a potom som si uvedomil, že Vlastík je vlastne, tak že počkam po zápase. Ale po zápase už aj, keď som videl, ako to končí, tak keby, že ma už prešla tá eufória, lebo zase mi bolo, že bol som šťastný za seba, ale bolo mi veľmi to ľúto za Vlastíka, tak už som ani akýby nemal chuť potom na tú ďakovačku. Víš, čo myslím, že... Ale mal som to v hlave, že som s Robom Kmeťom, viete určite, ktorý to je, viete, ktorý je Robert Kmeť, ktorý aj robí pre Oktagón, aj my sa ho dobre poznáme, tak s ním som riešil, že niekto nejak rieši, že sa dojdem dodať aj ďakovačku ešte medzi vlastne zápasmi
ale už to nevyšlo, no. 100%, som presvedčený, že budem v top stovke. A dovolím si tvrdiť, že pôjdem aj možno top 80, top 70, si myslím, že je veľmi reál. Ne. A na to som zvedavý sám ináč. Áno, tak bol to taký nával emócií a už potom z začiatku som nevedel. Na začiatku húkot, úplne, že radosť. Potom som sa tak ukonil, prišlo také precitlivenie a taká vďaka všetkým, ktorí mi vlastne pomohli v tom ťažkom tom. V ťažkom... Počkaj. V tom ťažkom období, že keď som mal chuť sa na to akéby vykašľať. No tak, no. A hovorím, že som, že to bola taká úsenková dráha emócií, že som nevedel, že či sa mám hodiť o zem, alebo či mám kričať, plakať, tešiť sa. Alebo čo mám robiť. Čiže nechcem zmeniť nástupovku, vôbec nechcem. Podľa mňa mám najlepšiu nástupovku, kľudne sa mi môžete vyjadriť, priateľa, že či by ste chceli, aby som zmenil nástupovku, ale ja som rozhodne za igraj moja Hrvatska, som veľmi spokojný a mienim na ňu pokračovať. Tento typek, že teraz daj ďuko, ďakovačku, bude sranda. Toto ma baví, takéto srandy. A počkaj. Čo je, čo sa deje? Nič? Počkaj teraz. Počkaj. Čo som tu zabudol robiť? Počkaj, ale ty si prikliknutý? Počkaj. Riešim tu potenciálneho hostia, dobre? Aby ste si nemysleli, že sa vám nevenujem. A možno, že to bude aj sranda, ak vidím, čo píše. Jaký kód? Počkaj. Počkaj. Dáme to takto ešte raz. Ne, mi to nerobí nervy, lebo chytím nervy. Víš, čo myslím? Ja som taký antityp priateľa, že to je, či antitechnický typ, že no, počkaj, už tu máme hosta Janka Hudlačíka, môjho hit coach. A nebol to teda kód a bol to iba... Takže ty si ma zakodoval, ne, že ja som ťa zakodoval. Bolo to iba meno, ale ja som to už nevedel som to už prečítať, vieš. No počkajte, ja musím teraz prezradiť vec, že píšem Jankovi, že poď, a on mi píše, ale nedávaj ma do liveka, najebaný som. A čo, už oslavuješ Silvestra? Tak, už začínam pomaličky variť svoju povestnú fazulovicu novoročnú. Aha, okay. A ešte okrem toho bol aj ten hokej, a keď som rával, že už tie športové emócie sa mi už nejako vracajú, tak som to chcel vyskúšať na tom hokeji. A nič.
A popri tom hokeji som musel tie emócie premocniť alebo umocniť teda ešte nejakými pivami, tak už je to celiaké. Áno, chystám sa na to aj ja, Mádoj Dávidko, zámečník dneska a budeme oslavovať u nás aj my. Takže pokúsim sa, lebo v tej Prahe sme to moc nepooslavovali nakoniec. No, počkaj, lebo nejako mi to strašne seká. No, Janko nám zmizol. Či uvažujem v zápase v 9-3? To asi nie, lebo fakt v zápase som mal 9-4 max, takže to není až, to není moc dobré. Alebo moc dobre, to by som asi dosť ľahký pre tých chalanov. Druhého za to odosiela, do štvrtého to budeš mať doma. Dobre? No čo, Janči, myslíte, že sa skúsim? Dobre, Jančika zatiaľ dáme preč. Môžeme to skúsiť ešte raz, Janičko. No, vidíš, nástupovku nikto nechcete, aby som menil. Vieš čo, akože, ja neviem, že Karlosová nástupovka je zlá, však super, ale akože pre mňa by nebola, není žiadna taká, že nejaká taká elektrizujúca, že mňa by nejak nakopávala. Vieš čo myslím, že počkaj, už sa tu hýbe. Hop, Janičko, si tu? Si späť? Som tu znova, ale Piráčik, strašne mu to všetko zdvojuje a neviem, že to spravili tie 4 piva. Akože, ja som v pohode, ale niečo tam máš zle, možno lebo aj tak dlhšie mám pocit, že reaguješ, alebo že kým ti to dojde, tak teraz neviem, že... Pozri sa, je tu otázka. Si vidíš ma? Počujem ťa, Pirát, ale strašne opoznené. Mne sa písal. No tak niekde musíš mať asi chybu, lebo zatiaľ všetci sú väčšinou spokojní. Pozri otázku, čo tu píšu. Čo ty na to povieš? Vidíš ju? Ty versus Vlasto, je to možné? Akože ja versus Vlasto, alebo ty? Asi myslím ja. Tak už teraz bolo, Vlasta bijem pravidelne na tréningoch ja, takže Vlasto by do toho určite nešiel. Akože ty, áno, tak s tebou by nešiel, no. A ja by som s ním nešiel tiež, takže nikto s nikým nepôjde. Keď tak na tréningu, jak hovoríš. Tak. No dobre, tak nám povedz, ale počkaj, keď ja to už mám, že nebudeme sa baviť o zápasoch teraz, povedz mi, že v čom spočíva tajomstvo tvojej výbornej fazulovice. Takže, prvý je oheň, to založí vždycky môj synček, maličký. Toto je prvé tajomstvo a... Výborné údené od najlepšieho dodávateľa. Mesiarstvo účely. Tak. OK. A to je všetko? A to je všetko, ja nechcem prezrádať. Vieš, ja tie svoje tajomstvá svojej kuchyne neprezrádzam. Rozumiem. No a aké máš ty pocity teraz po Ostrave? Po Ostrave, po Prahe. Už som pomýlený, a ja. No tak zmiešané. Ja som to aj naozaj takto to cítil, že ja presne tak, ako som to aj písal vo svojom. Ja si to musím dať, lebo mne to strašne zdvojuje.
Ale okay, jak som aj písal vo svojom príspevku, že už som tam nejako tak cítil, že už tá moja robota ide do takej rutiny, ale som to necítil nejaké tie emócie. Keď sme sa aj my bavili, aj už po zápase, tak naozaj v začiatku tej našej prípravy, aj tvojej, by som v živote nepovedal, že ho dotáži sporaziť, ale naozaj išla tá príprava ďalej. A keď sa ma pýtali tí ľudia, že čo tu ja o tom myslím, a ja som ťa videl v tej príprave, videl som, že nám to išlo fakt dobre, že sme to dobre načasovali, že dobre reaguješ na všetky tie veci. Mali sme síce úplne iný game plan, ale vôbec sme ho nepotrebovali použiť. Začal som byť strašne presvedčený o tom, že to vyhráš, ale stále tam bolo také nejaké, že ale. Ale bolo naozaj iba možno 10, možno 20%, ne? Viac som bol presvedčený, že vyhráš, ale vieš, je to skôr, v tom nemám byť presvedčený, že vyhráš, ale vždycky sa tam môže niečo stáť, nejaké zranenie, nejaký lucky punch, naozaj, ako to bolo v prípade Langera. Môže sa tam stať naozaj všetko, ale keď sa pozriem na teba, na tvoju prípravu a na to všetko, tak som vedel, že ak spravíš tým všetko dobre, tak určite vyhráme. A veľa ľuďom som to aj hovoril a veľa ľudí mi aj písalo, že veľa ľudia mi aj písali, alebo teda aj osobne, keď som sa s nimi bavil a som ich o tom presviečal, že ty vyhráš. A oni stále neverili. A potom v zápase mi písali, že naozaj, mal si pravdu. Mal si pravdu a dokonca niektorí mi písali, že tak ako presvedčivo si mi to povedal ty, tak som to hneď uveril od rozhovoru so mnou a uveril som ti to a vedel som sa aj ja, že by tam. Takže teda Pirát vyhral. Bol tam teda aj ten titulový zápas s Vlastom a ja mám naozaj aj tak osobnosti s Vlastom strašne, sme si tak blízky a je to možno ešte niečo také, akože ukážem mi svojmu sverencovi, mám trošku bližšie ten bojové športy, sú také úplne iné tie emócie, nás naozaj spájajú aj osobnosti, ale ja neviem, Vlastom to je také, to poviem úplne verejne, to všetci musíte to aj vidieť, že je tam niečo trošku také silnejšie. A bol tam teda ešte aj ten titulový zápas, takže tie emócie boli naozaj veľmi zmiešané. Extrémna eufória z tvojej výhry, asi som to nezažil. Asi to aj nepamätám, že kedy som zažil takúto eufóriu po výhre v MMA zápase. Napriek tomu, že som ti veril, tak som ťa videl, ako nastúpil. Tak som ťa videl, ako sa rozcvičil. Ja som bol nabitý takou energiou, takisto ako ty. Ja by som asi porazil aj menu, ale ja tej energie, ktorá išla z teba. V tej chvíli. Áno, akože, a to prečo to hralo tu. Ja si cítil nadľudský, no, že nechápal som to sám, ale niečo. Neviem, čím to bolo, ale fakt, že som mal v sebe takú energiu a tak som sa cítil nadľudský, že som mal pocit, že kebyže mi tam doneseš aj ja neviem, Hulka, že aj tak ho chytím a pomotám, zaškrtím, zničím. Víš, čo myslím? Že fakt, že som sa cítil brutálne. No škoda, v každom prípade škoda nášho Vlastíka, že to najvyššie, až by to bolo 3-0 v ten večer. Karolko, ten bez problémov. Ale zase skočím ti do toho. U Vlasta to bola zase a keď úplne pominiem ten výsledok, ako bola tá emocia z toho zápasu, a ten boj samotný a to srdce, čo do toho dal a takisto aj ja som úplne strátil hlas a už dávno sa mi to nestalo, aby som mal 2 dní po zápase takýto hlas. Všetci sme do toho dali úplne všetko a aj ten taký pocit z toho výsledku bol nešťastný, ale z toho zápasu samotného som naozaj taký rád za to bojovné srdce, čo všetko prežil a tak ďalej, takže úplne až takto neznegovala tá emócia z toho prehratého zápasu, tú emóciu z tvojho vyhratého zápasu. To som chcel povedať, že vlastne ten jasný výsledok Vlastov nebol to taký, aký sme si priali, ale že ja som nevidel úplne celý zápas, pretože na mňa tam nabehli potom novinári a veci, tak som sa snažil aspoň pozerať,
Ale že boli tam veci aj z tréningu, aj bolo tam vidno, že v tých veciach, ktorých sa zlepšil vás to, že bol na tom lepšie. A samozrejme, tak Poliak bol takisto šikovný, takisto robil veci dobre, podarilo sa sa mu zvíťaziť, ale že bol tam podľa mňa u Vlastíka takisto vidieť ten progres. Určite áno, ja si to ešte vlastnou zápasom si ešte nepozrel, aj preto, že si už fakt nechcem, strašne by ma to mrzelo, stačí, že si pozriem tú fotku, ako odchádzame do zákulisia a prebudza to vo mne emócie, takisto ako tvoj rozhovor po zápase, ktorý som nepočul, nevidel, ale keď som si to v aute pustil, tak videl som, jak Karol na mňa pozerá a ja hovorím, nerozplačem sa. Týka po mne, ty kokos, takto som sa utrel, hovorím, čo som ešte nezažil, vidiače. Tak dúfam, že si to nevšimol, možno keď to bude vidieť, tak mi potom napíše, že áno, všimol som si to. Takže som ťa skoro rozplakal, hej? Tak ale, víš, to je tá dôvera. Ja si prvý chlap, čo ma skoro rozplakal. Ešte raz? Že si asi prvý chlap, čo ma skoro rozplakal. A druhý aj. Nie? Andrejko, keď sa narodil, si neplakal? Á, vlastne áno. A Andrejko ma rozplakal asi trikrát. No. Tak, ale vieš, to je to, že čo dáš. Že dáš dôveru do niekoho a napríklad, ak si dal do mňa, a mňa to strašne... Ja som to videl a strašne som si to vážil a aj si to vážim a tým pádom potom sú také tie slova, vieš, že od teba prišiel krásne veci, tak ja som rád, že sa ako keby... to vrátilo, alebo že si to nejak mohol oplatiť. Vieš, tým, aby si to vedel, že som si toho vedomý a že som rád, že si aký si. A že ťa mám rád. Zase mám zimom reaky, ale už druhýkrát ma nerozplačeš. No ale iba hovorím fakty, takže toto je brutálne. A toto je pekné na tej ceste fajterskej, že to takto ten život píše a že jak vlastne nás to zbližuje. Lebo to v normálnej robote akože nemáš niekde, že keď robíš niekde v Tesku na pokladni, vieš, a každý robí, čo robí, ale takto sa so svojimi kolegami nezblíži. Plačeš? Počujem, ale vždycky opozdené. Vždycky opozdené, ale ťa počujem dvakrát, neviem prečo, tak vždycky si stále počkám na to, tým dorozprávať. No môžeš mi to potvrdiť, aspoň, že áno, Piratík, máš pravdu. Je to presne tak, keď si spomenul tie pokladne a tak, tam väčšinou pracujú ženy, tak tam sú akurát také ženské intrigy. Žiadne emócie a spájanie toho vnútorná medzi spolupracovníky určite nie sú také ako tu. To je to isté ako vo vojne bojovníci medzi sebou, tak to je presne to isté medzi nami. Pirátovi. Ahoj. Ahoj. Zavolaj ich, nech prídu. Čo? Zavolaj ich, nech prídu. A Vlastík ide na Fazanovicu? Príďte. Áno, ide Vlastík, príde Lajos, Vlastík, tak dojdite. Bude to kopec deti. Áno. Dobre, Janičko, tak ďakujeme ti za tvoj čas a však možno si zavoláme a doriešime. OK, som na príjme. Užívajte zatiaľ. Ahoj. Tak to bol Janko Hudák náš, hit coach, ktorý sa nám venoval v tej príprave a bol s nami celú tú cestu. Ach, takisto si užil jak aj sladké víťazstvo, tak aj zapneme už svetlo. Tak aj bohužiaľ s Vlastíkom to tak nevyšlo, ale hovorím, každý zápas je iný a Vlastíkové chvíle ešte prídu. No, ružová čepica je najlepšia. Je tam ešte aj modrá, aj čierna, takže bež na e-shop, uvidíš, tam to bude. Idem, pozriem ešte nejaké otázky, však už ideme aj hodinu si myslím, hodinku, no to bude. Tak ešte pozriem nejaké zaujímavé otázky, či sú tu.
Poradil by si aký dobrý recept na praženicu, Bráško. Roberto, kľud. Samírko, servu, Samírko sa tu objavil, neverím. Teraz si to vysvetlím, Bráško. Tu máme takýto dosť, že divný človek, no, to sedí, Bráško. Čo hovoríš na to, že Vemola zase odišiel a nešiel na tlačovku a Čepo, ktorý mal dvakrát väčšiu hlavu ako normálne, tak prišiel jak chlap. Áno, Vlasto mal dvakrát väčšiu hlavu a slúži mu to k úctiu, že vôbec išiel na tú tlačovku, veľmi pekné od neho a plné rešpektu. Ale Carlos dostal knockout, kde ešte 30 sekúnd, alebo neviem, koľko to bolo, čo som si ja najprv aj neuvedomoval, alebo mimo. Takže tam sa často deje, že ani nie, že odíde z oktagonu, ale že nejde ani na vyhlásenie. Tak, že ho zoberú na nositkách a nejde ani na vyhlásenie. On išiel aspoň na to vyhlásenie, kde mi zdvihli ruku a to, že nečakal na rozhovor alebo na niečo, to snad nechceš povedať, že niekto je kár alebo čurák za to, že po takomto knockoute nešiel na rozhovor. Takže to sa normálne nerobí, je to už by som povedal proti nejakej etike, kebyže aj Novotný s ním chce, akože Ondro s ním chce robiť rozhovor, tak by som povedal, že je to Ondro, a to ani by Ondro nechcel, lebo to sa proste, ty si mimo proste po knockoute, že ty on, ja som aj nevedel, že bol zápas, keď som dostal od Bridgera knockout, tak čo chceš robiť rozhovor? No. Čo by som řekl na Engičeka? Tak vieš čo, akože počkaj, to je niečo iné. Ja, áno, tak ja som proste chcel obidve rukavice, tak som si ich zobral. Víš čo myslím? Došiel za mňa čavo, že potrebuje rukavice, on ja si ich nehal, môže tak jednu mi daj, ja že nedám ti ani jednu. Strhnite mi to z výplaty, 100 eur strhajú za rukavice, nemám s tým problém, ale toto je moja pamiatka, ktorú si na tento zápas nehám. Ešte tam došli samozrejme nejaké skúšačky na mňa, ale ja som povedal čavovi, v žiadnom prípade, Bráško, keď sa budeš kvôli tomu to na mňa hnevať, nebudeš hnevať, je mi to jedno, proste ja ti to hovorím slušne, že nedám ti ich, že toto je môj deň, môj večer a rukavice si nehávam. No, takže som to takto spravil a čavo pochopil, že nemá, tak potom aspoň jednu tejpu si zobral. Takže tak. A nebolo to ani sa samozrejme nič zle proti oči nemu, proste som si chcel nehať túto pamiatku pre seba a strašne som si to vážil, túto chvíľu, ktorá sa mi podarila, tento úspech, ktorý sa mi podaril a tak som sa rozhodol, vieš. Kedy bude súťaž o rukavice? O rukavice nebude, nemní v pláne žiadna súťaž, brácho. Neviem, čo ty myslíš, či myslíš o rukavice zo zápasu, vôbec nebude súťaž o rukavice, hovorím, že to mám ja na pamiatku. A keď budem raz starý a budem to mať zavesenie na stene, vtedy, aký som bol plný síly bujak a poslal som k zemi jednu z najväčších ikon československého MMA. Rozumíš ma? Presne ako hovoríš, za 100 euro tieto rukavice stáli. Aj keď víš, koľko ich stojí výroba rukavic a strhávajú kilo za ne. Ale dúfam, že ten zvyšok pošiel na dobrú vec potom. To sa mi páči, že Romanko, pozrite sa, je fanúšik Carlosa, ale to sa mi ľúbi, keď aj fanúšik iného fajtera napríklad dokáže zachovať nejaké rácio a nejaké uznanie a nejde znevažovať za každú cenu každého, ale že vie to hodnotiť, že mám rád tohto, ale že fakt si bol dobrý, že si frajer, víš, že toto je pre mňa akože taká určitá veľkosť. Toto je halus, ty kokso, že ja som dal knockout a akože ľudia, ktorí mi fandia, že sa rozplakali, že ak to na nich došlo, že kopec ľudí po tom mojom víťazstve plakalo.
A aj veľa kamarátov, známych mi písalo, že ja som normálne plakal, že nevedel som, čo to ani do mňa vošlo, ja som mal slzy, plakal som. A tak sa to je akože... Ne, že ma teší, že plakali ľudia, že by sa tešil, že niekto plače, ale že proste, že to je taká vnútorná fakt, taká súdržnosť s tým človekom, vieš, keď takáto emócia sa potom vyvolá, takže to je brutál. Neviem, čo ty myslíš, ale áno, Karol, zviem, že vydal už vyjadrenie po zápase. Mhm. Cítil som to, že ak do mňa vždy nabúra, tak a dobre ho podbagrujem, tak vlastne akéby nevie sa ku mne dostať a tým pádom som vedel, že ma nehodí a že už bude... Len som si furt hovoril, furt to takto drž, nebuď, že možno by som to trafil aj skôr ten úder a furt si dal pozor, že by som to nerozviazal skôr, ak je treba ten klinč, ale potrebuješ to držať samozrejme. Kebyže to vypustím moc skoro, tak on to tam podleze. Tam si hovorím, nič neuponáhla, aj stále v tom ostane fokusovaný, aj keď to príde, že aj ten knockout, že aj keď nepríde teraz, tak on príde počas toho zápasu, takže bol som v tom taký, že keď budem takto držať ten znížený postoj a tú reakciu na detek, tak bude dobre. Dobre. Ronaldo. Bráško, že medzi nami není žiadny spor. Ten spor už aj teraz nebol taký, aký bol, aj keď to akože organizácia sa snažila spred tých rokov promovať, ale obidva sme už niekde inde, obidva sme sa posunuli nejakým smerom a už teraz to nebolo nejaké nenávisné, si myslím. Takže... Ja nemám pocit, že nejaký spor medzi mňou a Karlosom pretrváva vôbec. Dovolenka mi začína, priateľa, 7. decembra. Takže veľmi sa teším, sledujte tu, budem vám pridávať krásne, si myslím, krásne zábery a veci z teplúčka. Dokonca aj takéto veci sa diali, odrazu ste si lámali stolíky. Dobre, priateľa, myslím, že sme si také všetko povedali. Povedal som decembra, tak som myslel januára, prepáč, 7. januára. Keď som povedal decembra, tak sa ospravedlňujem. Za týždeň vlastne. Za týždeň letím... preč. A priateľ, ja to som už hovoril, že posledný deň. Už som sa chcel ono. Dobre, ešte dám nejakého hostia. Chcete ešte nejakého hostia? Predložíme to na hodinku a pôjdem niekoho zohnať. Povedz si. Keď chceš, tak povedz. Keď nechcete hostia a chcete súkončiť, tak povedz tiež. Kam ideš? Toľko ľudí mi napísalo napríklad na WhatsApp, čo má moje číslo, a nemajú tam fotku a vôbec nemám uložených, nikdy som si s nimi nepísal, nič, že neviem vôbec, kto to je. No, chceme hostia. Áno. Počkaj, tak skúsim, idem tomuto chlapcovi napísať. Povedz, komu mám napísať. Koho mám pozvať, skúsim mu napísať. Pozri sa na Miška. Tedy, kde si bol? Počkaj, nie toto. Už mi to skočilo. Kde si? Počkaj. Tento. Zas mi chce urobiť nervy. Prečo mi chceš robiť nervy?
Ešte Karlsovi, akože, ne, lebo, ako ja by som ho rád prijal, udialo sa klietke niekedy, ale dneska není asi taká, ja si myslím, že on aj ťažko celkovo bere, pretože není zvyknutý moc, že prehral s Karlosom, prehral s Attilom, potom s Kincom na body, a toto bola ale tvrdá prehra, tak si myslím, že ani on by nemal chuť teraz tu byť a počkaj teraz. Počkaj, skúsim toto. Skúsime toto, no. Skúsime tohto typka, že či sa prihlási, dobre? Skúsime tohto. Počkaj. Skúsil som pozvať. Uvidíme, či to príde. Vidíš, Milan Ďatelinka, že s ním som už dlho nebol. Niekedy ho došiel, môžem pozvať takto na liveku. Vlastíka chcete? Napíšem mu, že či má chuť. Počkaj, skúsim to. Môžem skúsiť mu poslať. Ale neviem, že či budem mať náladu, lebo tak je po prehre. Neviem, či sa mu chce. Napísal som aj Vlastíkovi, keďže toľko ľudí by si ho prijalo. Uvidíme, čo povie. Ale neviem, či sa mu bude chceť. Počkáme chvíľočku, že či sa niekto z Jarda Jager. Iné sa to musí byť typek, s ním som ešte nekecal nikdy, ale s Jardom Jager. A víte, kto ma prekvapil, že s Marekom Dubravka, Marek Dubravka sleduje Marek Martin. Počkaj. Počkaj, Marek, Martin, že Dubravka? Počkaj, Martin Dubravka sleduje normálne OKTAGON, takže aj mi písal po zápase, že super výkon, bo sme si predtým niečo posielali, cez Paliho, mne to Pali Neruda hovoril, že Dubravka sleduje, tak to ma tak potešilo, že aj futbalisti sledujú OKTAGON. Čaputová. Tchýni. Tá dole varí. Zaprial som ju do roboty, nech robí kapusnicu. Tak tá nech pracuje pekne. Ježiš, a teraz, že kandiduje hente, ne? Fantázia, že na prezidenta to ste videli? To je strach. Priatelia. Kam sa táto doba hrne? To mi povedzte. Zavolaj Kike Svarinskej, tu nepoznám ani do toho, kam Kika Kristýna Svarinská. Však to bola moja platonická láska, keď som bol maličký. To je tá, čo hrala v Love, ne? Či Bratislava, či sa volal ten film? A toto, čo vy píšete, že sekera? Pozrite si toto, že Peter Frkan. Že Pírátka, ja si myslím, že vieš, že medzi nami už není sekera, on to si myslím, že aj s tou, ja som videl to jeho vyjadrenie po zápase, on si podľa mňa nebol, že by neuznal, že som bol v tom zápase lepšie, že som zaslúžene vyhral, že to vôbec
nepovedal, proste, práve, že som mal z toho pocit, že presne, že si povedal, že už, že som bol v tom zápase lepší a že už akože sa približuje ten jeho koniec, že bohužiaľ ten vek samozrejme nikoho, nikto neoklame. Aj keď z Glover Teixeira v 42 získal pas v UFC, takže samozrejme, že je to vždy individuálne, ale podľa mňa teraz vôbec nebol Carlos taký, že by to nejak znevažoval a nepriznal, že som bol lepší v tom zápase, takže za mňa fajn a myslím, že obidvaja sme si už aj v tom prome na ten zápas obidvaja ukázali aj vzájomný rešpekt a tak, takže ja si nemyslím, že medzi nami je nejaká zlá krv alebo že nejaká válečná sekera vykopaná, to už vôbec. Tu je otázka, že či mi nechýba Atilka v mojom rohu. Vieš čo, Atilka má toho tak strašne veľa, že veľmi málo s nami trénuje a ja som chcel mať v rohu ľudí, ako aj vďaku im ukázať za to, že ich zoberiem do toho rohu. Takže Ríško, s ktorým Husenica, s ktorým robíme na grapplingu už dlho, už niekoľko zápasov a zlepšuje sa mi to pri ňom opäť, lebo som cítil takú na tom, v tom grapplingu takú stagnáciu chvíľku. Borisko Topčič, ktorý fakt žije telom aj dušou so mňou, keď sme v tej príprave naozaj sa snaží všetko obetovať, tak tam musel byť takisto. A takisto Janko Hudá, ktorý vlastne je taký MMA coach, hit coach, tam takisto musel byť. Takže ja keby, aj doku mám strašne rád, je to strašný borec, ja ho mám veľmi rád, verím, že on ma má rád a že máme spolu veľmi dobrý vzťah. Ale proste chcel som tam ľudí, ktorí proste sa podielajú na tej príprave a ktorí vlastne, ktorých robota sa tam ukazuje, akéby v tom oktáne. Takže v tomto prípade mi nechýbal, keďže sme nemali možnosti nejak intenzívne spolu trénovať a často spolu trénovať. Nejaký tréning tam padol, ale bolo toho málo, tak ani som ho nechcel s tým zaťažovať a nechýbal vlastne. Podbrezovať dobrú kariéru, neviem, čo ty myslíš. Zlaticu Puškárovu. Ondreja Novotného pridaj. Aj to by som mohol. Ondrejka. Skúsim Ondrejka pozvať? Počkaj, idem na to. Aj neviem, čo je. Ja mu to len pošlem, že či sa pridá. Dobre, ideme dať nové novoťáka. Počkaj, toto bude funny. Počkaj. Ja mu to pošlem. Počkaj. Poslal som Ondrovi pozvánku zúčastnica liveky. Tak uvidíme, že či to príjme. Vlastník neodpisuje, oddychuje asi s Ľudskou a pôjdu asi, a možno sú aj na ceste už za Jankom, neviem, ako keď sú dohodnutí, ale toto bude vyžiaké fany, keď to Andro príjme. Ani som ho nepoznal, že poď, alebo niečo, iba som mu poslal link na to, aby sa zúčastnil. Tak uvidíme, chvíľku počkáme. Kebyže sa, toto je fakt, ale dobrý tip. Toto ma potešilo. Už mám v hlave aj hneď nejaké otázky na ne, že sa ho opýtam. Milana Ďatelinku si pozvi na palubu. Samozrejme, na palube budeme pokračovať. Teraz v príprave na zápas asi všetci rozumiete, že prečo som to nepokračoval. Pretože veľa vecí som dal nábok aj v tých sociálnych sieti a viem, že MMA, či ak to ten chlapec robí, Dávidko, či ak sa volá. Tak ešte som videl, že píše, že nejaký je moc aktívny na sociálnych sieťach, neviem, či sa dobre pripravil. A vlastne, že skoro som vôbec nefungoval nikde, YouTube som vôbec nerobil. Ešte a ja, že čo mu jebe tomuto chlapcovi, že jeho niečo napadne v hlave prvotné a nepozrie si, že či to tak je alebo není. A tam si to píše, hej, nejak moc je na sociálnych sieťach. A vím, že není zlý chlapec, on niekedy proste sa snaží robiť srandu a niekedy použije srandu aj, ktorá pre mňa není sranda, však to už sme sa... A není zlý chlapec zase, takže keď to bude náhodou pozerať, alebo sa s ním kamarátite, tak není to pobeč, že hnev proti nemu, alebo viem, že je zlatúčky takto normálne, ale niekedy má také chvíle, že si poviem, že taký akýby iný pohľad na svet, ak by mal človek mať akýby, alebo jak mám ja, skôr tak. Kajkovi Ryšavému som volal, ale však vidíš ten...
No, vidíte, že Martinko Dubravka dá, vidíte, musím mu napísať s kamarátiť sa s ním, mi pošla nejaké lístky na Newcastle. Pôjdem pozrieť. Vieš, na československej scéne nemám žiadneho zápasníka, s ktorým by som akože výrazne chcel zápasiť. Keď tak, tak fakt, že by Kincel získal ten titul, tak tým pádom hej, ale ináč nemám nikoho také. Mohli by mi doniesť toho Diaza, alebo tak, to by bolo brutál. Tak asi si dal zlý vianočný kód. Vianočný kód je Vianoce 23, neviem, čo si dal. Ale keď až Vianoce 23, tak určite bude fungovať. Je Podbrezová železiarne. Ako kamu? Neviem, čo ti mám na to povedať. Tak po zápase Braško sa cítim vynikajúco. No, otužovacia kariéra, to je samozrejme veľmi dôležité. Pred zápasom som trošku obmedzil kvôli odvodňovaniu, aj keď som asi mohol nakoniec, pretože som naozaj mi to tak padlo, že mi ostávalo 3 kg a to si nemyslím, že by bol problém. Ale pri tom odvodňovaní, a ja som to zažil, keď som išiel proti Matovaovi, že aké by som sa menej potil a trošku mi to narobil starosti, že som mal s tou váhou menší problém, aj keď som spravil, až to bolo dosť nepríjemné, tak som to trošku obmedzil. A zase to refreshnem a začnem chodiť otužovať, keď zase 7. odchádzam do 18. do tepla, takže zase to bude také, ale budem teraz chodiť. Možno aj zajtra pôjdem, vieš, že na nový rok trošku sa pokúpať, zaplávať prsička. Toto by som mu povedal, že ak, či bol si skutočne smutný, moc smutný, ale ja tam to pozvanie zatiaľ nereaguje, neviem, kde je. Vieš, tak teraz ma Janko volá, že dojdete a my už sme dohodnutí, takže už teraz asi nepôjdeme za Jankom, ale v každom prípade za mňou doje Dávidko Zámečník, však Dávidka poznáte väčšina z vás, ktorý ma sledujete na Instagrame, takže my už máme taký plán, že ja, zlo v dome, dcerka Janka, budeme tu, dojde Dávidko s pani manželkou, dojde Vikinko, takže tu taký, už sme tak dohodnutí, že tu budeme u nás. Joj, kamarát môj, čo by som mal na to povedať? Peťka dovačku poteší vždy, víš, že Peťka navyše, že to je brutálny peniaz, takže veľmi si to vážim a som rád za to. Neviem, k čomu toto je, ale že Gábor je už vystrelený, jak ponačný hodná stroj. Gajko Ryšavi, že šoféruje, tak to nič. No, tak už dneska hostia, neviem, či chytíme nejakého priateľa. Ty kokos, toto si zober, že Pirát versus Diaz, veden. Čo si blázon? Fúúúú! Kto by malo to záujem to vidieť? Diaz versus Pirát. Vyber si, ktorého chceš, a za mňa nejde asi lepšie, ne? Akože beriem to ako názor diváka a musím povedať, že hovoril som chalánom, že ráno sa mi zdal nejaké krpatučky, moc vyschnutý, ale na tej verejnej vále si hovorím, že ty kukso, tu už vyzeralo dosť dobre. Čo vypukle tehličky veľké, akože bol nabitý, ale zase ja už som akože od zápasa nemám veľa a viem, že to není ani není to o tom len mať veľké svaly a tak, takže som sa to akože nezlakol, ale som si hovoril, že kukuzo teraz nabral dobre, no. Aj, to som si hovoril, že nabral riadnu hmotu z rána do večera, že jak špongia došiel nasiaknutý. Hovorím tým, že som sa nechcel vyjadrovať moc k vlastníkomu výkonu, pretože som videl len také určité momenty, v ktorých ale som videl pozitíva, ako som hovoril u vlastníka, tak ja si ten zápas ešte pozriem a potom môžem na Vavržiť nejaká povedať, čo to, ale taký akože typek normálny nebol nejaký aj po zápase.
mi hovoril, že ma vyzýval, alebo taký akože pokorný a tak, tak som myslel, že na tlačovke začne robiť nejaké veci a bol v pohode akože v tomto smere, tak. A výkon, hovorím, tak asi musel podať veľmi dobrý výkon, alebo podal veľmi dobrý výkon, inak Vlast to fakt posúva, on ide milovými krokmi. Na to ja krátko robím MMA, teraz sme sa bavili s Vlastom, že 4, za 4,5 roka dokopy 21 zápasov, MMA, box, underground, tuším 4 alebo 5 rokov, takže to je brutál, že to vôbec není málo. Napsalo mi to, že platnosť kódu nefunguje. Počkaj. Janka, pozri kódy, prosím ťa, že vraj tu ľudia objednávali a že vypršala platnosť kódu. No, tak to refreshni, keď do polnoci. Dobre? No. No tak, bráško, dobre, díky za info. Ak to je tak, tak za chvíľku to bude vyriešené. Mal si pozvanie do Karlošov? Nemal som pozvanie zatiaľ a možno, že to príde. Keď sa nebude na mňa hnevať, že som ho porazil, tak milé rád určite príjmem toho pozvanie do Karlošov. Nebudem mať s tým najmenší problém. Toto je otázka, na ktorú ti zatiaľ momentálne bohužiaľ neviem odpovedať. Ale už zajtra opäť začínam trénovať, už sme dohodnutí s chlapcami na tréningy a určite uvidíme, čo sa teraz bude diať, uvidíme, aké veci prídu. Vieš čo, toto vôbec nemám v hlave, pretože viem, že podpísal UFC a dokonca tam má vyhodený zápas, takže už to akože nemám tam akože že porazil ma, že keď nikdy som nemal nejak odvetu v hlave za to, že ma niekto porazil, že to potrebujem si dokázať, že napraviť alebo tak, takže Kutka je asi ten oný, ne? Ten alkoholik. K tomu akože normálny. Toto môže byť reakcia. Nie, aj čo k tomu viac povieme. No, zasmejeme sa, že dobre. On to podľa mňa robí preto, aby sme sa zasmiali. Ale že nemôžem na to mysleť nejak vážne. Akože ja sa vždy cítim ako čem bráškovi, že to je taký nastavenia mysle, že buď sa bereš za šampióna a proste ideš tým životom a správaš sa ako šampión, alebo a tým pádom teda, v tomto teda v môjom zmysle, že sa správaš ako šampión, to, že ideš do každej výzvy, bereš výzvy, pozeraš dopredu, pozeraš hore, že chceš stúpať a potom sú možno ľudia, ktorí to idú inak, ktorí si hľadujú tie ľahšie cestičky a utekajú furt, jak. Ja napríklad si neviem predstaviť, ak teraz, že Peňaz a Engiček dostali možnosť zapasiť o titul s Vlastom a nechceli ísť. Že ak som dostal takúto ponuku 2 týždne preto ísť s Naruškom o titul a ja to aj nenapadlo, že by som povedal nie. Aj keď samozrejme neviem, či tam je nejaké zranenie, že kvôli čomu to bolo, alebo či len kvôli kempu, alebo či kvôli váhe, alebo kvôli, a nemyslím si, že Peňaz napríklad má problém s váhou, nevyzerá, že ja sa tak vypapáva. Ale že pre mňa to je také, že ja idem akoby do všetkého, nerozmýšľam dvakrát nad ničím a cítim sa proste, jak čem, idem do všetkého. Možno nevždy uspejem, ale vždy chytím vlastne ten život, jak to povedať, zapáče si a tu šancu sa snažím chytiť zapáče si a pokúsiť sa to dosiahnuť. A takto by mal podľa mňa človek žiť, proste pokúšať sa o veľké veci a robiť preto maximum, keď sa nepodarí, tak víš, tak ja to, aspoň ja to mám tak, že ma to až tak nemrzí, že to nevyšlo. Lebo poviem si, že dal som to všetko, chytil som z toho, nevyšlo, to nevadí, ideme ďalej. A keby, že to dám bokom a potom tá šanca nepríde, a vtedy som mohol možno, že to skúsiť. Vieš, čo myslím, že také mi to príde. S kýmkoľvek, bráško, si mám predstaviť zápas. S kýmkoľvek. Fakt som spároval aj s UFC fightermi a dokonca niektorí som aj ukončoval na tréningu, napríklad na Islande, keď som bol. A
Tiež, ako nebol ani, nebol v rebríčku, nebol v prvej 15-ke, ale aj tak UFC fightera ukončoval som ho, víš. A ne, že raz za kolo, že dvakrát som ho ukončil za kolo na submission, čiže viem, že sú aj v UFC borci, s ktorými by som si vedel akože akéby v pohode poradiť. No a to je s Diazom, že by to bolo lepšie podívané jak Atilka a Karel. No akože viem si predstaviť, že to by bol zápas jak Remen, že Pirát versus Nate Diaz. Ty kokos. Asi napíšem Ondrovi. Len zase Diaz, on strašne má peňazí, chce. Počkaj, počkaj, neuveríte, kto prišiel. On to, on to sa ťa uťukol. Ondríček Novotný je tu. Co je ty kľukú šata? A počkaj, ty každému nadávaš z auta, to není dobré, a ty ideš z auta, ešte si ho potne. Takhle, sorry, že si mi nic neřekl a ja najdu tvůj link a ešte do nej vlezu. Vieš čo, lebo už som chcel končiť a ľudia mi hovorím, že ešte chcete nejakého hostia, ani že ešte hostia, tak oni to napíšte koho. A napísali mi, že Ondra. Tak hovorím, že to Ondrika sa vám zažiadal, že tak idem to vyskúšať, že to môže byť celkom sranda. No. A ty tapkuješ to teraz. Pani Meda, hej? Pani Meda je tamhle vzadu, ta není vidieť vôbec. Tak chce počiť telefon a tady je pani Novotná. Á, pani Novotná, dobrý večer, podvečer. Takže vaš slova. Á, tak to vieš, že pri tebe vždy ja musím. No, tak co, vysieláš víťazné vysielanie? Áno, dával som víťazné vysielanie. No a pýtajú sa ma ľudia, že jak je Ondrik moc nešťastný, že som porazil Karlita. Že som nešťastný? No, že jak moc si nešťastný? Že či moc, či vôbec? Ne, vôbec. Proč by měl být nešťastný? Tak my dva jsme si to... Medo. Medo, my víme, že tady. My dva jsme si to jasně řekli, že jo? Říkal jsi lidem, co jsem ti řekl, když jsi bral ten zápas. Že čo jsi mi řekl? No. Že, no nevím, čo jsi mi řekl, si nepamětám. Ne? Že počkej, čo jsem případě... tebe řekl, či ty mě? Co já jsem tobě říkal, když jsem ti volal? No, já, že dúfáš, že to nebude, to myslíš, že dúfáš, že to nebude len také, že len tak do toho pojdem? No, že to nebude zápas pro prachy, že to bych ti nedal, ale že to je zápas jako na ostro a že chceš vyhrát. Áno, tak toto si povedal, to áno. To áno. Takže tak když... Ale však, ja som ti aj jasne povedal, že určite to nerobím, že idem s niekým zápasiť len tak pre prachy. A to si samozrejme taky řekl a udial, takže proč ja bych byl nešťastný, když som chtěl, aby si ten zápas vzal na maximální možný svých schopnosti. Áno, ale tak prirodzene asi by sa to lepšie promovalo, keby že Makarov porazí, že by sa to na tom dobre stávalo. Ale ja myslím, že ne. Ja myslím, že ne, že tohle je prostě součást jako toho příběhu, jako podívej, je to za mě je to úplně deja vu toho, co se stalo vlastně Attilovi. A vlastně jako mě se že je to sranda, jak se ten kruh vlastně jako celý uzavírá. A uvidíme, jestli se uzavře. Ale vlastně ta situace se teď otočila, že jo, že Attila to přesně hned taky začal jako cítit, že jak moc byl rád pro tebe, tak byl nešťastný za sebe. Že teď on je vlastně lídr a všichni budou odpisovat Karla a tak dále, takže je to extra zajímavý. Áno, áno, ale vlastně keď si na to spomeneme, tak já jsem to na té aj tlačovke v Ostrave trošku tak predpovedal, že? Nevím, co si tam říkal, přiznám se ti upřímně. Že to postavím tak, že Karlita dám zase do tej roli po prehre, že to trošku otočím. A jo, a áno, to áno, ako ten líder. Áno, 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 no jasne, no. Jasne. Dobre, a máme tu Ondrik, ale teraz ešte jeden veľký dotaz. Aha. A teraz ti, ani to nepoviem ti, ale tu Jakub, že Eden, Pirát versus Diaz. No. Toto ľudia chcú vidieť. To bych chcel vidieť ja, ale to asi nepôjde, vole. Veľa peňazí chce, alebo čo chce, že ja mu niečo pustím z mojich peňazí. Tak jo, on měl 10 milión dolarů z pay-per-view za poslední zápas. Tak a ty mi musíš povedať, že život není len o peňazoch. No, ja som mu to říkal, ale v PFL měl 2. A to som mu říkal, že je idiot, že kdyby šel z UFC nejdřív k nám, takže by vydělal víc. Ja by som ho akože hneď zobral, to by bolo, ľudia to tu píšu, že s Diazom Pirátom by bola paráda. Diaze by se brali všichni.
Ale nebo takhle, to je to, co já jsem slyšel. A většinou slyším tak nějak jako věci blízko pravdě. Málo kdy to je třeba nějak jako brutálně jinak od těch světových jakoby dobrých manažerů. Tak ano, tak. No ale on je, já nevím, jestli nemá ještě s nima podepsaný, že tam ještě něco musí předvíst. No dobré, no, tak. Uvidíme, tak to nemůžu slíbit, bohužel, byť bych ti dal rád nějaký novoroční slib, ale tenhle ne. No nevadí, že my máme nějaké sliby navzájom si dané už. Je tak. A nějaké společné plány. No dobre, tak ešte sa ťa opýtam, že aké máte plány vlastne dnes? Silvester, kde budete doma, či kde idete? My sme doma, teďko my jedeme, musíme jet pomaličku, pretože Meda sa teší na kámoše, přijdou jej k nám a ja si jdu zacvičiť ešte lehce. Teď sme tady byli v Café de Paris, což je tady mojí milované ženy, nejoblíbenejší restaurace možná. Byl jsi někdy v Café de Paris? Nebo. Super, vlastne to je restaurace o jednom jídle, kde je entrecote s takovou speciální omáčkou z 32 bylin, jejich 5 v Evropě, 10 na světě. A ty si ještě tady, co chceš ty říct do vysílání Pirátovi? Předkloň se trošku, ať si ve světle. Nevíš, co mu řekneš? On má taky takovou holčičku, jako si ty. Áno, len je dole teraz. Ja som z vyročeného dole, bo to je tiež živé striebro. No, Meda, když vysílá, tak vždycky chce víc vědět, že jo? To asi všichni vědí už nie život. Babi. No, babi, přesně. A ako si hovoril, že sa to volá ešte raz? Café de Paris. No dole, tak keď budem strašne najbližší, tak príjemnú vyskúšam. No. No dobre, no tak vás nechám, no, rodinka Novotných, prajem vám krásny Silvester, šťastný nový rok. A že my sa onedlho zase asi vidíme. Určite, teším sa a tobie taky. Ešte jednou gratuluju. Fantastická vec v tým životním, myslím si, ze ktorých pôjde vytiežiť mnohé. Takže přeju to celý rodine a jenom zdraví a šťastí a lásku. A všem samozrejme. Tak jo, mějte sa hezky. Čau, ahoj kámo. Takže fantastická vec, že Ondrik sa nám prihlásil, to som nečakal teda. A no čo? Áno, západ, to už sa nemusíme baviť. Áno, že s Ondrom máme niekedy, akože s Ondrom sa častokrát niekedy, tak si pošleme nejakú výmenu, možno, že aj ja to niekedy prepísnem, že to riešim aj, že radšej by som to najprv mohol riešiť akéby s ním niekedy, ale ja som taký tiež sa chytím jak buzera na riť alebo niečo, vieš, niečoho a pustím niečo, čo by som nemusel, ale má zase so mnou trpezlivosť, vieš, ja to nikdy tiež nemyslím zle, ale s Ondrom zase nemôžem povedať, máme vždy korektný vzťah a vždy, že na čom sme sa akéby dohodli, tak vždy medzi nami platí, takže akože nikdy nič neporušil, on voči mňa, nie ja voči nemu, takže tá korekcia, to korektné správanie medzi nami na nejakej rovine stále je a je tam proste, je tam rešpekt z obi dvoch strán a to vtedy to vie byť ako keby zdravý vzťah. Že aj keď na povrch, víš, aj keď so ženou, svarajko sa pohádaš tiež, čo s mojou ženou, víš, koľkrát si mi niekedy urobiť také nervy, ale kým sú tam nejaké veci zahrané, čo sa nerobia, tak je to ako keby, vieš, furt dobre. No dobre, škoda ešte toho Karkariša, ten mi hovorí, že za hodinu a my hodinu a pol ideme a on furt v aute. Ja neviem, kam on cestuje, ale cestuje. Priatelia, ďakujem vám za dnešné Udialo sa v klietke. Užite si Silvester, prajem vám všetkým šťastný nový rok, aby ste ho prežili hlavne v zdraví, v šťastí. Makajte na svojich snoch, ako som to makal ja teraz proti Karlovi a ukázalo sa to, že kto maká a nepláče, tak ten úspech tak ten úspech sa dostaví. Tak ešte raz. Krásny Silvester, šťastný nový rok. Vidíme sa po novom roku v ďalšej nejakej epizóde. Udialo sa v klietke. Pa, pa.